Dlhé roky bol tvárou novinárskej obce, ktorá stála proti Vladimirovi Mečiarovi. V tom čase novinárov bili, rozbíjali im autá, odpočúvali ich a viacerí sa báli aj o život. Dá sa to porovnať s vtedajším obmedzovaním novinárov s tým dnešným od Roberta Fica? Novinár Eugen Korda už sedí v štúdiu. Ahoj. Neviem, či vám budem odpovedať. Vy ste z toho denníka SME? Nepriateľské médium. Jedno, začneme najprv tým mečiarizmom. Ako si spomínaš na tú atmosféru? Tak pre mňa tá atmosféra mala také dva zásadné momenty. Prvý bol, keď sa rozpadlo Československo. To bol taký smutný pocit pre mňa, lebo ja som si myslel a myslím si dodnes, že Československo bol dobrý štát, v ktorom sme my Slováci mali dosť priestoru na svoje sebauplatnenie. A ten druhý pocit bol ten, že keď som videl, čo tu ten Mečiar vystrája, tak som si povedal, že to tak nemôžeme nechať. Ale to si povedalo veľa novinárov, nie len ja. No a tak sme sa do neho pustili. No ale ja predpokladám, že ono sa to nestalo zo dňa na deň, lebo väčšinou tie takéto ovládnutia štátu prichádzajú postupne, aj ovládnutia nejakej časti médií, ktoré prišlo aj za Mečiara. Tak ako vlastne sa stupňovala tá atmosféra? Skús mi to nejako vykresliť. No u Mečiara to išlo pomerne rýchlo, lebo on hneď tú prvú parlamentnú noc ovládol všetko. V parlamente ovládol všetko. Začali čistky v Slovenskej televízii, takže tam ani nebolo treba veľké čistky robiť. Veľa novinárov bolo na jeho strane zo Slovenskej televízie. Mali vlastné médiá, niektoré noviny. Denník SME, ktorý bol kedysi Smena, tak ten ovládli veľmi rýchlo. Áno, že preto aj vznikol, chvála Bohu, denník SME. Takže ten proces bol veľmi rýchly, veľmi, veľmi rýchly. Videli sme zlodejov v akcii, keď kradli celé fabriky. Dodnes sú z nich ctihodní podnikatelia, áno. My voláme oligarchovia, ja ich volám zlodeji. O mnohých píšete aj vo vašich novinách. Takže to bol, Mečiar sa toho zmocnil veľmi rýchlo, ale potom o to pomerne rýchlo aj prišiel. No ja si to pamätám vlastne, ja som bola vtedy dieťa, ale tú atmosféru si pamätám a viem, že moji rodičia menili predplatné novín, pretože tiež sa udiali všelijaké takéto kroky, o ktorých hovoríš. Myslím, že Slovenská republika bola mečiarovské médium. Dobre si to pamätám? Áno, dobre si pamätáš. A vieš, kto je šéfoval? Nie. Otec súčasného podpredsedu parlamentu pána Blaha. Aha. No. Teda, ak sa nemýlim. A myslím si, že sa nemýlim. No, a teda, čiže... A to bola teda žumpa. No, čiže aj tie médiá boli vlastne dosť rozdelené. Rozumiem tomu správne, tej novinárskej atmosfére teraz. Áno, áno. Boli. Boli rozdelené, ale ľudia túžili po dobrých informáciách. Vtedy nebolo toľko konšpiračných médií a ukazovalo sa, že tie ich médiá prestáva pozerať a čítať alebo začína čítať čoraz menej ľudí, áno. Takže to nebola pre nich priaznivá situácia. Denník SME si veľmi rýchlo získal popularitu. Bolo tu Rádio Twist, ktoré informovalo a malo svojich poslucháčov. Takže Mečiar tam zdarmo bojkotoval, nevyšlo mu to. No, ty si vtedy pracoval ako spravodajca pre televíziu Nova. Prečo pre Novu? Lebo na Slovensku ma nechceli. To bolo jednoduché. Mňa vyhodili zo Slovenskej televízie ešte pred rozpadom Československa. A tu ma nikto nechcel zamestnať. Tak som sa prihlásil do Novy a tam ma zobrali a tam som pracoval. To bolo... A si to tam dosť dlho vydržal, nie? 13 rokov. Hmm. 13 rokov. Keď si spomínal tú slovenskú televíziu, čo vtedy vysielala slovenská televízia? A ja to viem, pretože som potom pracovala v RTVS a často som si pozerala tie archívy, keď som robila nejaké archívne reportáže o vražde Roberta Remiaša alebo únosu Michala Kovača mladšieho. A to bolo až surreálne pozerať si niekedy tie reportáže. Myslím si, že Marian Kardoš robil niekoľko z nich práve pri tom únose, ktorý dnes teda robí kameramana, ale potom robil hovorcu Vladimíra Mečiara. Oni si tam vlastne vymysleli nejakého akože svedka toho zavlečenia, samounosu, teda hej. Utajení svedkovia sa to volalo. Ktorý vlastne v tej reportáži mal rozrastrovanú tvár a bolo jasné, že to bol niekto z nejakej krčmy proste, komu asi zaplatili, predpokladám, tak to teda z toho vyzeralo. Tak skús mi povedať pre niekoho, kto si to vôbec nevie predstaviť, že čo vlastne tá slovenská televízia vysielala v tých správach? To bola úplne hlúpa propaganda? No, to nebola len propaganda, ale to bola čistá manipulácia. Oni napríklad, čo sa týka únosu Kováča mladšieho, tak spolupracovali so Slovenskou informačnou službou, ktorá teda mimochodom to zavlečenie zorganizovala, hej? A vysielali tam takéto nezmysly a čistili ľuďom mozgy
Ale vtedy to nemalo taký účinok na ľudí. Aspoň ja si myslím, že nie, lebo tu už boli nezávislé médiá. Mimochodom aj tá Nova, v ktorej som pracoval, tak tá mala obrovský vplyv na Slovensku, pretože bola súkromná, bola iná a zasahovala zhruba väčšiu tretinu, možno polovičku Slovenska a Slováci pozerali Novú. Ja viem, ja to viem, že ma každý na Slovensku poznal vtedy. Mm-hmm. Takže toto sa Vladimírovi Mečiarovi nedarilo. On nás tiež chcel bojkotovať, ale nevyšlo mu to. No. No a teda ty hovoríš, že to, čo vysielali, bolo veľmi jednostranné. On tam mal aj také relácie, kde diskutoval sám. Áno. Na to si spomínaš ako? To muselo byť bizár, nie? No, ja si to pamätám, keď to ešte začalo počas revolúcie. Ja už neviem, ako sa to volalo, keď bol prvýkrát premiérom. To je 10 minút s premiérom. Či ani ako tak, ďalej pán premiér? Ako ďalej pán premiér. Hej, tak sa to... A mne sa to zo začiatku akože aj trochu páčilo. Áno, že... Ale potom čím ďalej, tým viac som videl, že to není celkom v poriadku. No a úplný zlom bol vtedy, keď mu Kňažko ešte s tým Cibulom napísali ten príhovor, jak prebieha cenzúra v Slovenskej televízii, ako jemu ako premiérovi nechcú dovoliť hovoriť pravdu, tak tedy som pochopil, že to je čistá katastrofa. No. Tak sa rozpadlo verejnosť proti násiliu a Mečiar si založil vlastné hnutie, ktoré nás zaviedlo, ako povedala Madeleine Albright, do čiernej diery. Európy. Európy. No inak, je niekoľko osôb, ktoré vlastne ako keby zažívajú teraz nejaký revival a napríklad Erika Vincovreková milovala Vladimíra Mečera, aspoň takto si to ja pamätám a teraz je ona tvárou dezinfoscény, neviem, či to sleduješ. Ne. Nesleduješ to? Ne, vôbec nie. Ale ani sa nečudujem, že tam skončila. Ona, mimochodom, neviem, či to zas ty vieš, ona jeden čas v Markize pôsobila a mala tam dosť takú silnú pozíciu a mala tam takú erotickú reláciu. To si nepamätám. Ja si pamätám, že ona teda bola aj pri tom poslednom rozhovore, myslím, Vladimíra Mečera, kde spieval s pánom Bohom. To nebola ona? Nie. To bola vtedajšia šéfredaktorka televíznych novín. A to bol teda bizár. To naozaj, a už neviem, ako sa volala. Vincovreková nemala to šťastie vypočuť si naživo spev Vladimíra Mečiara. No, chodia inak všelijaké historky o 90-tych rokoch, tak skús mi napríklad povedať, že čo sa dialo tebe. Napríklad som čítala, že ti rozmlátili služobné auto. To sa ako stalo? No takže mi ho rozmlátili. No. Ja som sa ráno zobudil. A to malo... Mám čas na toto povedať? Máš. Tak... To malo taký trošku dlhší vývoj, že ja som vozil môjho syna na tanečné. Chodil tancovať tam, ako je Pentagon v Bratislave. Tam mali taký klub. Nie v Pentagone, ale vedľa. Rozumiem. A išiel som tam s jednou mojou kolegyňou, s ktorou som kedysi robil v Slovenskej televízii. Tam som ho vysadil a v tom avte hovorím, že poďme mi niekde na kávu. Mali sme hodinu čas. Tak sme išli do jedného podniku. Tam sme si sadli. Podnik bol poloprázdny. Chvíľku po nás tam došiel taký mladý muž, tam bola taká guličky, čo sa vystrelili. A mal Walkman a tam hral s tými guličkami. A na nás prišla taká mladá, pekná čašnička. A za mnou hovorí, že pán Kordová, že máte u nás telefón. A mne ešte nič netrklo, tak som išiel, tak bola kancelária. Z tej kancelárie bolo vidieť do tej reštaurácie. A ten mužský hlas v tom telefóne mi hovorí, že pán Kordová, že Siska vás sleduje už asi 2 mesiace. A hovorí, vieš čo, ty si rob. A hovorí, pán Kordová, ale odkiaľ viem, kde ste? A hovorím, no, a je tam, ste tam s takou blondínou. A vedľa vás taký hrá tie guličky, čo? A má Walkman, a tak to není Walkman. No a s týmto pánom som sa dohodol a on mi každý týždeň, a volal mi tam, pretože vedel, a ešte mi povedal, že on to vedel dlho omol, totiž to bývalý policajt, radioamatér a odpočúval tú Sisku. Že sa naladil na ich kanál, ako keby. Bol naladený a oni to tedy ešte nemali zašifrované. No. A však nemohli mať všetko, keď mali v fabriky. No. A teraz sme sa dohodli, že kde sa budeme stretávať a každý týždeň mi dával tie kazety s tým nahrávaním a to bolo bizárne úplne ako od rána do večera ma sledovali. Ja som bol, tuším, 305 alebo 507, to už neviem, to je jedno. No. A jeden deň ráno som sa zobudil a bum, idem k autu a auto na mraky. Všetky okná rozbité, všetky diely také poprepichované, všetky gumy poprepichované, všetky zrkadielka. No úplne, zvonku nebolo nič v poriadku. Však škoda tam bola, tuším, to bolo vtedy najlacnejšie, jedno z najlacnejších, 216 000 korun. A
Tak došli policajti a išiel som ako na výsluhu a tam sedel taký pán, o ktorom som vedel, že je v Síske. Hovorím, a tento Sískar tu čo robí? No, samozrejme, že to nikdy nevyšetrili. No, a to ti Síska rozbila podľa teba? No jasné. Ja som sa veľmi rýchlo aj dozvedel aj mena tých Sískarov, lebo oni v jednej telosečni, kde chodila moja dcéra cvičiť, len oni nevedeli, blbci, že je tam, a oni mali taký bar tam bol a oni tak na rohu sa rozprávali, ako mi rozbili to auto. Mm-hmm. Tak tam som sa potom dozvedel, teda mená dvoch, tých ostatných som už nepatral. No a ostatní zažívali čo? Lebo neboli ste v tom sami, dokonca Peter Todt vtedy bol celkom výrazná osoba, ktorá pracovala v denníku SME, ale teda Karol Lováš, Bráňo Dobšinský a ďalší, ktorých Ľuba Lesná, mohli by sme menovať ďalej, tak čo zažívali? Ako vlastne fungovala tá moc, ktorá zastrašovala novinárov? Tak presne neviem, čo oni zažívali. Viem, že ich sledovali Peťa Tota, zastrašovali, hodili mu mŕtvu mačku, obesili mu mačku na dvere. Mne sa vyhrážali teda moje žene. Vodila syna do školy a keď mal som to rozbité auto, tak chodila električková. Raz sa vrátila asi po troch dňoch úplne hotová, že nejaký pán ju sleduje už ten tretí či štvrtý deň, zjavne, aby to videla, že ju sleduje, a v ten deň je povedal, že nech zmiznú aj s tým chlapcom preč, lebo že ho zabijú. Tak to teda vystrašilo samozrejme, no a tak som ich presťahoval do Prahy a tam ich čtvrť roka strážila polícia česká. Ale syn to neľutuje, tam sa naučil anglicky dobre a nechceli sa odtiaľ odsťahovať. Dodnes ľutujem, že som tam nezostal s nimi. No, a toto všetko sa dialo teda v čase únosu Michala Kovača mladšieho? Áno. Časovou súslednosťou teraz myslím? Áno, po tom únose, pretože tam mal Mečiar problém. Áno, tam to nezvládli. Ukazovala sa pravda a novinári, ktorí mu boli nepohodlní, ktorí hovorili nepravdu, tak hovorili pravdu, tak mali problém. Jednoducho nás chceli zastrašiť. Ja mám také historky, neviem, tak raz mi volali z jednej, bola tu výstava nejakých takých organizácií, čo organizujú cestoviek. A volali mi, že oni sú taká cestovka, že či by som oni nenatočil reportáž do tej Novy a že oni mi za to dajú pre mňa, pre moju ženu a pre mojho syna 2 týždne na Majorke. A ja som im povedal, že no, ale že to nikto nebude vysielať v tej Novy a tak. Tak dobre, no a potom asi za 2 týždne alebo za týždeň mi došiel od nich list, teda, že ďakujem, že som bol taký slušný, ale že teda nie žena, nie syn, nie 2 týždne, ale ja týždeň. Ja som to zbalil, ja som mal podozrenie, lebo som hľadal tú cestovku a nikdy som ju poriadne nenašiel. No a naraz mi volali z Prahy a to bola, Siska si založila ako firmu a takto ma chceli na to nachytať. No lenže ja som im odpísal, že to nechcem a dal som si to u notára potvrdiť. Takže som došiel do práše v redaktoru, mi hovorí, že pane Kordo, končíme spolupráci. A hovorím, prečo? No lebo tuto ste toto slúbo. A ja hovorím, tu máte papiere, ja som nič neslúbo. No a takéto veci robili v jednom kuse. Takže musel si byť pripravený. No, ale teda, vieš, dnes sa na tom asi sú to akože polozábavné historky, polostrašidelné. Ale v čase, keď teda zavraždili Roberta Remiaša, to nebola sranda, nie? Ja som to tak nebral, neviem prečo. Ja som si hovoril, že neodídem odtiaľ, to juz na truc. A je pravda, že napríklad auto, keď však to bolo služobné, mne mohli rozbiť 50 aut, mne to bolo jedno, ale mne toho auta bolo ľúto, tak keď už bolo opravené, tak ja som ho v noci niekedy išiel preparkovať o 11. v noci niekde. A potom sa mi stalo ráno, že som nevedel, kde som ho preparkoval. Ja som po tých sídliskách chodil ako odpojený vagón. No. Ale áno, mali sme aj obavy. Samozrejme, že sme mali obavy. Mne napríklad jeden Siskár povedal, že sa mi chystajú do auta strčiť drogy a keď pôjdem za rodinou do Prahy, takže oni to zavolajú Čechom, že nejaký človek tam má drogy, nájdu a budem zdiskreditovaný. Tak som nevedel, čo mám robiť, tak mi poradil jeden človek, že sa mám spojiť s českými policajtami, ja som sa s nimi dohodol presne čo ako. Vždy som zavolal na jedno číslo, keď som išiel do Čech, kade idem, o koľkej pôjdem, no a oni, aj keby niekto im zavolal, že vezmem drogy, tak by ste ho nič nerobili. Ale nikdy mi tie drogy tam nedali, lebo vedeli, že som sa zariadil. No a to bolo, tá spolupráca s Českom, to bolo asi fajn mať za sebou nejaký iný štát, ktorý ti trošku pomôže, nie? No samozrejme, to bolo, tak tam som, no, tam zamestnali moju ženu, syn tam dostal okamžite školu, ja som mal plat. Nie je síce veľký, ale mal som plat.
A vedel som, že keby bolo najhoršie, tak do Čech ma môžem ísť kedykoľvek. Áno. Ale nikdy som o tom neuvažoval. A bol nejaký bod, keď si zvažoval, že teda už stačí a že možno odídeš? Nie. Ani raz? Ani raz. Ja totiž to, mňa sa pýtali ľudia, že prečo som, však ja som v Prahe vyštudoval vysokú školu. Žena tam žila so synom, boli tam veľmi spokojní, ona bola úspešná strihačka. A sa ma pýtali, že prečo sa ja do tej Prahy nepresťahujem. Ja mám Prahu rád aj Čechov. A ja to vždy vysvetľujem takto, samozrejme, že to nie je pravda. Ja hovorím, viete čo, ja keď sa opijem, potrebujem vždy trafiť domov a v tej Prahe sa mi občas stane, že netrafím. No, takže to bola, to je taká moja odpoveď na to. Ale pravda je taká, že napríklad ja tú praskú natúru nemám moc rád. Oni majú, nie že by boli horší, ale oni sú iná natúra. No. A ja som taký človek malého mesta. No, ono vtedy, viacerí to opisujete, že nejaký čas vlastne Vladimír Mečiar na úrade vlády prestal chodiť na tlačovky aj s ministrami a že tam posielali len hovorcov. To sa neosvedčilo? Osvedčilo? Ako to vlastne vyzeralo? Snažím sa si to predstaviť. Ja si to presne nepamätám, ale na tých hovorcov sme určite bojkotovali, ale ja si pamätám, že sme odišli, že sme sa dohodli a my sme na tie tlačovky prestali chodiť, teda až na redaktora zo Slovenskej televízie, ktorí tam museli chodiť a zo Slovenského rozhlasu a možno ešte Republika a tak ďalej a tak ďalej. Ale väčšina normálnych novinárov tam nechodila. Áno. A časom sa to tak pomaličky zmenilo, áno. Aj keď mne Vladimír Mečiar odmietal odpovedať vždy, až v momente, keď kandidoval na prezidenta a bol kandidoval spolu s Rudolfom Schusterom, tak mi volali znovu, že počúvaj, že urob ty taký šot o spievajúcich prezidentoch, lebo Mečiar spieval a Schuster tiež, ne? Tak sme išli čakať Mečiara do Rádia Twist a ja hovorím, on mi nič nepovie. A teraz vystúpil z auta a jak ma zbadal, ja hovorím, pán Mečiar, mohol by som? A on že, dobrý deň, pán Kurdo, rád vás vidím a podá mi ruku. No, takže to sa mu hodilo a keď som sa ho spýtal, teda, čo hovorí na to, že pán prezident, teda budúci prezident Schuster spieva, povedal, on, Mečiar bol svojím spôsobom vtipný, že povedal, že spieva dobre, len by mal vymeniť zvukára. No, takže to sú aj také veselé historky s Mečiarom, ale väčšinou to nebolo nič príjemné stretnúť takéhoto človeka. To si viem predstaviť. Inak pozerala som nejaké archívy a v 2006 Vladimír Mečiar, pýtali sa ho novinári, že čo by poradil novo nastupujúcemu premiérovi Robertovi Ficovi a on tam iba hovoril, že ja som bojoval s médiami, ale nedá sa s nimi vyhrať. No. Platí to? No, on mal pravdu, že on prehral. Ale teraz myslím aj v našom dnešnom kontexte. No, uvidíme. Či sa dá boj s médiami vyhrať? No, dá sa vyhrať, pokiaľ zavedieš nejakú diktatúru, samozrejme. A pokiaľ ich tak zmanipuluješ, ako sa to podarilo Orbánovi. Ale ani tam nevyhral celkom. Hej? A ukazuje sa, že v Poľsku tiež ovládli tie médiá Kaczyński a spolok, táto partia. A nakoniec im to nepomohlo. Takže pokiaľ sa bude chovať Fico aspoň trošku civilizovane, tak ten boj musí prehrať. Myslíš si, že je to nejaký závažný krok, to, čo ohlásil, že teda nebude komunikovať s Markízou, s denníkom S, denníkom Sme a Aktualitami? Teraz dnes vyšlo, že už celá strana Smer, čiže predpokladám, že všetci poslanci, všetci ministri, aj premiér, lebo ono sa bez toho dá vydržať. Akože už sme mali časy, keď Robert Fico neodpovedal denníku Sme a denníku N. Sťaží nám to trošku prácu, ale má to podľa teba nejaký zásadný efekt toto? Ja si myslím, že si poradíme s tými novinári nejakým spôsobom. Nie je to dobre, áno. Ale bude to mať nejaký efekt zlý aj na samotnú stranu Smer, aj na pána Fica. Veď on by mohol prezentovať to dobré, čo je v ňom, teda aj keď asi toho veľa nebude. Ale škodí sám sebe, podľa mňa. On by musel zrušiť túto reláciu, napríklad, aby ty, Zuzka, si nemohla tu slobodne hovoriť, čo chceš. On by musel zrušiť denný gen, musel Markízu zrušiť aj Jojku nakoniec. Takže to, ten jeho boj je... Ja si myslím, že je to prehratý boj. On to skúša, ale bude neúspešný, podľa mňa, dlhodobo.
Tieňo, sleduješ teda dlhodobo vývoj aj Roberta Fica. My sme teda spolu aj niekoľko tých zásadných momentov dokonca naživo zažili. Napríklad sme teda obaja boli pri tom milióne na stole po vražde Jána Kuciaka. Aj každý deň vtedy večer, keď sme chodili na úrad vlády a už sme čakali, že či teda odvolá Roberta Kaliňáka, až to teda potom vyústilo tými protestami do toho, že musel odísť. Ja mám taký pocit, že toto je jeho úprimná emócia, že nemá rád novinárov. Ty máš aký pocit? A tak on nikdy nemá rád novinárov. To je ako... Ja si nepamätám, že by mal rád novinárov. Ja si pamätám, keď prvýkrát chcel vyhrať voľby a nevyhral, dovtedy bol taký dosť agresívny voči novinára. A po tej prehre začal byť taký milúčky. A ja som tým novinárom hovoril, že počúvajte, však neskáčte mu nálep, to on je milúčky len preto, že vás potrebuje. A aj sa to ukázalo. On je komunista. A poznáš ty nejakého komunistu, ktorý by mal rád novinárov? Ja nie. A on je dušou komunista stále. Takže on by najradšej nemal žiadne noviny a vládol si to aj možno aj bez volieb. A sľuboval by ľuďom hory doli. Ako napríklad dnes som sa dozvedel, že mi sľubili, že miesto 150 dostanem 300 eur na Vianoce. Akože dôchodca myslíš? No, ako dôchodca. Ale oni už nepovedia ľuďom, že nás znovu zadlžia všetkých. Tak on smeruje k svojmu koncu definitívne, samozrejme. Len to ešte potrvá, ešte si to odskáče táto krajina. No na druhej strane toto už hovorili predtým, po vražde. Vtedy to tak aj vyzeralo. A vidíš, vyhral voľby. No tak ja si myslím, že on, keď bude najbližší štátny sviatok a keď bude mať svojho prezidenta pána Pellegriniho, tak by mali dať Matovičovi nejaké vyznamenanie za jeho úspešný návrat. A nie len jemu, samozrejme, však aj pánovi Sulíkovi a zvyšku tej koalície, ktorá Ficovi hodila záchranný pás, dala mu umelé dýchanie a nadopovala ho. Proste to je neuveriteľné, čo sa im podarilo. Inak premyšľam nad tými paralelami. Teraz sa vlastne, ty si opisoval, že niekedy tá propaganda vlastne za Vladimíra Mečera bola aj pomerne nesofistikovaná, ale teraz sa k tomu pridal internet, deepfake, manipulácie, dezinfomédia, časť médií kúpili finančné skupiny, to tiež trošku deformuje trh. No dosť. Tak niečom je to teraz oveľa hrozivejšie a sofistikovanejšie, nie? No je to hrozivejšie v tom, že Robert Fico a jemu podobný sa vo veľkej miere zaobídu bez takýchto médií, ako je denník SME. Áno. Oni ich až tak nepotrebujú, ako kedysi, ale neplatí to úplne. Áno. A nakoniec si myslím, že aj tá éra tých dezinformačných médií raz skončí. A skončí vtedy, keď Rusi dostanú na frak od Ukrajiny, ale to môže trvať roky, samozrejme. A potom budú takéto médiá potrebovať. Fico nebude premiérom a SME tu bude stále, podľa mňa. No, a teda ty si hovoril, že ťa sledovala tajná služba. My sme už teda zažili, že nás lustrovali. Aj Jána Kuciaka, aj ďalších aj 30 novinárov. Aj mňa, aj teba, aj môjho muža. No. Tak čaká nás to znova? Myslíš si, že nás budú sledovať? Že nás budú možno odpočúvať? Toto je nejaká hrozba? Alebo sme už ďalej od toho času? Prečo budú? Myslíš, že nás odpočúvajú sledujú? Ja som si 100% istý. Ja neviem, či mňa, ja som už asi není dôležitý, ale ľudia ako ty a mnohí iní sú dôležití a tá Siska je taká chorá organizácia, že tá nemá problém pokračovať v tých svinstvách, ktoré robila. Bude ich možno robiť jemnejšie, civilizovanejšie, ale však na to tu tá Siska je. Ona tu nie je na to, aby chránila naše záujmy ako štátu. Ona tu dlhodobo je na to, aby slúžila vrchnosti a nejakým spôsobom ničila odvahu novinárov. To je tak. Ja si pamätám, keď mi Siska poslala domov zoznam, moja žena vytiahla, že došiel mi list, pozri. A tam bol asi 10 mien a že mám s nimi pomer, s tými ženami, čo bola blbosť úplná. A ja hovorím, a ty tomu veríš, že niekto tu do schránky to bol. No ale že bola tam aj fotka. A ja hovorím, to fotka, jaká fotka? No a tam bola moja fotka s mojou dcérou. Oni nevedeli, blbci, že mám z prvého manželstva dcéru. Ona tam tak z boku bola a keď si to všimla, tak sa začala smiať. A
No vtedy som si napríklad povedal, že už ju môžem podvázať kľudne, už im neuverí. Ale nestalo sa, no. No dobre, Jeňa, ale vieš si predstaviť, že by tam nebola na tej fotke tvoja dcera a že by tam bola nejaká vykonštruovaná fotka, ktorá by mohla prosto... Je to nepríjemné? No, tak jasne, že je to nepríjemné. Že niečo podobné som zažil už, áno, ale... No, tak tomu sa nedá ináč ubraniť, jedine, že ten tvoj partner ti bude veriť. No, tak že musí poznať, aký si... Aký vedie život. No a ty si hovoril, že je tu na to, aby zastrašili novinárov. Myslíš si, že sa im to podarí? Niektorých určite áno. Niektorých si kúpia. Ja mám taký smutný príklad. Ja ho nebudem menovať, jednoho mojho bývalého kolegu, ktorý skončil u nich. A skončil na jednom ministerstve. A je mi to strašne ľúto. A fakt neviem, čo tam ten chlapec robí. No ale... Čiže niektorí sa ulakomia, ako sa hovorí. Čo by si poradil teraz novinárom? Ty si teda zažil ťažké časy, aj keď evidentne z toho, čo hovoríš, tak ty si mal proste takú povahu a osobnú odvahu, že ti to bolo asi prirodzené. Ja som nebol odvážny, ja som ináč dosť babelý, ale nejak mi to neprišlo. No, čo by si poradil teda novinárom do ťažkých časov? Nech sa chovajú tak, ako doteraz. To je jediná moja rada, no. A nech nestracujú optimizmus, ako hovorí Václav Havel, pravda zvíťazí. Držme si palce. Eugen Korda, novinár, ďakujem ti veľmi pekne, že si našiel čas. A ja ďakujem za pozvanie. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale napríklad aj naše videá, môžete tak urobiť, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné a ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.